Takže rozumeno, hej? Musíš sa tomu typkovi čorknúť mobil a priniesť mi ho. No dobré, ale na čo ti bude Daliborov mobil? No lebo má tam lepšie hry. Čo vy ma vôbec neposlucháte? Týpek nám chce ukradnúť penieži na biznis. Jaj, čiže on tie peniaze schoval do mobilu. V mobile sú dôkazy. Dobre, ale ja nerozumiem, prečo to rovno nepovieš Petre. No lebo si pána moje nervy. Pretože Petra mi už neverí. Nikto mi neverí, že Dalibor je taký hajzel. Dorici s komármi. A jasné, že som jej to povedal. Aj fotrovcom, aj Viktorovi. Ale všetci sebe dumajú, že mne už načisto preplol na mozog. Hej, a ty si ako istý, že ti nepreplol. Čo? No vieš, ako z tých liekov, čo... Jaké lieky? Čo tu močíš lieky? Nie, veď tie lieky, čo berieš kvôli tej kocke, čo si zjedol. Doneste mi rýchlo ten prekliatý mobil, dobre, ja potrebujem dôkazy. Poď. Jaj, do ríči s komármi. A ja dúfam, že nemám aj klišťaka.